Svetozár Stračina, hudobný skladateľ, milovník ľudovej muziky a napríklad aj autor hudby k filmu Pachohybský zbojník. Po Svetozárovi Stračinovi je pomenovaná izba v Múzeu ľudového tanca v Turzovom dome v Banskej Bystrici. Nájdete tam vyrezávané postavičky muzikantov či pastierov, rozsiahly audioarchív, ale aj obraz vytvorený zo zhoreného klavíra. Je len prirodzené, že myšlienka založiť múzeum vznikla práve v centre folklórne živého regiónu. Slovenský ľudový tanec a s ním súvisiace hudba, spev, odievanie, zvyky je čosi, čo mizne a čo je veľmi málo dokumentované. Múzeum sa môže pochváliť unikátnou zbierkou pozostalosti Svetozára Stračinu, zberateľa ľudových piesní, editora ich nahrávok, spolupracovníka folklórnych súborov Lúčnica a Sľuk, autora piesní a úprav hudobného folklóru, orchestrálnych diel, filmovej a scénickej hudby. Je to jeho autentická zbierka, ktorému sa venoval vlastne celý život. Máme tam aj kútik, ktorý pochádza priamo z jeho bytu. Zaujme aj polica s farebnou mozaikou, ktorú otieraním šteca vytvoril jeho otec. Obraz vytvorený zo zhoreného klavíra a množstvo drevených figúrok. Ambíciou múzea je však vytvárať archív audiovizuálnych materiálov. Bude dávať možnosť všetkým návštevníkom, aby si našli ten archívny materiál, ktorý ich zaujíma, už či z histórie folklórnych súborov na Slovensku alebo tradičného folklóru. Zo získaného grantu už etnológovia múzea pripravujú výskum v obciach z okolia Banskej Bystrice. Jednou z úloh, ktorú si dávame u nás v Múzeu ľudového tanca, je spolupráca s folklórnymi súbormi práve tým smerom, aby sme im pomohli dostať sa k pôvodným tradičným archívnym materiálom. Múzeum ľudového tanca v Banskej Bystrici je unikátnym pracoviskom nielen na Slovensku, ale aj v Európe. Podobné zariadenia ešte nájdete v Nemecku a Španielsku. Jana Kršňáková, Slovenská televízia. Jednotka